My sme teda, kolegyňa Palkovičová vymyslela, že by sme vám mohli predstaviť projekt, na ktorom sme spolupracovali. Vlastne my sme ho začali robiť koncom roka 2015. A vlastne samotným výstupom, ja sa zoberiem tú knižku, samotným výstupom toho projektu je vlastne knižná publikácia, čo teda, áno, knižné publikácie sa vydávajú bežne, ja teda nechcem z toho robiť vedu, len ide o to, že je to teda publikácia, ktorá vyšla v relatívne známom, relatívne etablovanom zahraničnom vydavateľstve a je to publikácia, kde sú texty, anglické texty o slovenskej kultúre a preklade, v kontexte zahraničných textov je tam text teoretika z Írska, tu je obsah, text teoretičky z Ukrajiny, je to aj teda lotyšská autorka, ale ako vidíte, teda v podstate percentuálne väčšina sú to slovenskí autori a autorky. Prečo vôbec o takom čomsi hovoriť? Ako iste, možno som už aj dnes povedala, ale iste to aj zaznelo inokedy, malá kultúra, ako teda slovenská kultúra vzhľadom na počet používateľov je spravidla importérom prekladov a importérom vo všeobecnosti vlastne aj vedy a iných vlastne kultúrnych, ekonomických produktov. Ja sa snažím, a to je vlastne možno aj ešte poznámka k predchádzajúcej diskusii, ja sa snažím vo svojich aktivitách trošku aspoň, čo sa dá, nejak zvrátiť tento samočinný chod. A teda jedným z týchto pokusov je aj táto monografia. A teda ja som sa zaoberala aj výskumom prekladov slovenskej poézie do angličtiny, teda z toho hľadiska, nakoľko je reprezentovaná tá slovenská literatúra v zahraničí a ako je reprezentovaná, kto ju vôbec číta. A dospela som k tomu, že teda častokrát sa urobia tie anglické preklady, či už lepšie, či už horšie, či korigované, redigované, alebo nie, či ich robí rodiny hovoriaci, alebo nie. Ale veľmi často, a to je určite väčšina produkcie vlastne, nemá žiadnu distribúciu, nemá žiaden nejaký ohlas, nedá sa zohnať, nedá sa ani v knižniciach, ani kúpiť, ani nekoluje niekde v PDF-kách. Takže nie je potrebné len ten text exportovať v jazyku, ale je potrebné ho vlastne mu zabezpečiť aj ten dosah. A toto je teda konkrétne vydavateľstvo Cambridge Scholars Publishing, ktoré medzi svojimi aktivitami, je to relatívne novšie vydavateľstvo, ale má medzi svojimi záujmami aj záujem na tom, aby publikovali texty, ktoré vznikli a sú o kultúre, literatúre, jazyku a iných atribútoch strednej, východnej Európy. Možno môj monológ zatiaľ, ale teda potom dám slovo kolegyni, je takým návodom asi najskôr pre akademikov, akademičky, ale nemusí to byť len teda pre nemusí to byť akademické vydavateľstvo. Ja však hovorím o akademických vydavateľstvách, kde je možno tak na prvý pohľad ťažšie sa zorientovať v tom, ktoré vydavateľstvo, napriek tomu, že teda je, môže byť, ja neviem, mať sídlo v Británii, ale zároveň môže byť predátorským vydavateľstvom, že ako odlíšiť tieto praktiky, tak je samozrejme je nejaký zoznam vydavateľstiev, ktoré sú renomované, Routledge napríklad a iné, Brill a tak ďalej. Ale potom do takýchto je možno ťažšie preniknúť, teda asi určite ťažšie preniknúť, ale potom je aj taká skupinka etablujúcich sa, etablovaných vydavateľstiev, ktoré napríklad neviete takto tak hneď z toho zoznamu vlastne, alebo podľa názvu,
Ja som si preverovala toto vydavateľstvo tak, že som vlastne podľa toho, kto v ňom publikuje. Aj úplne jednoducho. Sú to známi svetoví translatológovia a translatologičky, ktorí či už editovali tam texty. Isté sú tam aj nejaké slabšie možno výstupy, ale v podstate nie je to výstup, za ktorý sa potom spätne môžeme hanbiť. Potom možno by som povedala, ako k tomu postupne sa to udialo, ale možno, že to aj kolegyňa by mohla s tou konferenciou napríklad. Tak ja som jeden z tých šťastných spoluautorov, ktorý sa po istom výberovom konaní, ktoré asi potom približí Ivanka, dostali do zoznamu autorov, ktorí sa zúčastnia tohto projektu. A mňa v podstate zaujal už začiatok alebo tá počiatočná geneza tohto nápadu, lebo začiatkom bola jedna z bežných alebo jedna z mnohých translatologických konferencií, ktorá sa koncom roku 2015 konala v Prešove. Boli to Zrkadlá translatológie 2. Ja veľmi rada chodím na tieto konferencie, lebo už nejaký text, aby sme sa na ten váš text mohli pripraviť, lebo budeme to tlmočiť zo slovenčiny, v mojom prípade zo slovenčiny do angličtiny a v prípade iných účastníkov proste z iných jazykov do angličtiny, takže už to bolo stresujúce, že teda poslať študentom podklad. Boli veľmi zlatí, lebo hneď sa poďakovali, že naozaj im to veľmi pomôže, keďže videli, že budem hovoriť o hispanoamerickej literatúre na Slovensku a pravdepodobne, a vedela som si predstaviť, čo ťažkých miest tam pravdepodobne ten mladý študent prekladateľstva nájde. Tak to bola jedna vec a druhý šok bol v dobrom slova zmysle šok, to, že sme sa dozvedeli, že z tej konferencie výstup nebude bežný akademický zborník, ktorý často zostane, ako Ivanka povedala, aj s tým proste v zabudnutí aj samotných účastníkov možno, ale že nás čaká ešte ďalšia etapa práce, ktorá sa ukázala ešte vzrušujúcejšia ako tá prvá, a teda, že sme boli vybraní ako spoluautori do publikácie, ktorá bude vyžadovať znovu prepracovanie a isté rozšírenie našich konferenčných príspevkov, a bude teda náš príspevok preložený už aj písomne do angličtiny a teda bude podliehať celému tomu recenznému konaniu, ktoré je nevyhnutné pre publikovanie takýchto článkov v zahraničných vydavateľstvách, ale o tom asi povie už Ivanka. Ďakujem pekne. Ja by som teda aj povedala, že to nie je len u nás, že sa robia tie tlmočené konferencie, alebo že sa pozývajú zahraniční hostia. Samozrejme, v Nitre bola veľká audiovizuálna konferencia, v Banskej Bystrici sú tlmočené konferencie, ja som sa tiež inšpirovala samozrejme, a preto aj som myslela, že vám o tom tu porozprávam, aby sa aj ostatní inšpirovali, možno, že je to dobrá vec. Ale pre našich študentov to bola veľký zážitok. A teda ľutujem, že už som 2 roky neusporiadala žiadnu a no. Ale teda okrem iného bol to aj pre študentov zážitok.
Možno potom ešte by som k tomu výberu príspevkov, veľmi často sa teda áno, stretávame s tým, že napriek tomu, že téma konferencie je daná, ja som iste s viacerými príspevkami napriek danej téme vystúpila s príspevkom, ktorý teda nesúvisel s témou, takže to bol vlastne úplne prvý filter, vybrať tematicky rovnaké príspevky, lebo teda čo aj viem z fungovania marketingových alebo teda marketingu vydavateľstiev, tak akademických vydavateľstiev, to poznám z informatickej sféry, nie zo svojej, tak vlastne zborníky, ktoré nemajú tému, sa nepredávajú. To znamená, ja teraz nehovorím o zisku, ja teraz hovorím o, keď žijeme v ekonomii pozornosti, tak vlastne nikto sa k ním nedostane, k tým príspevkom, hej. Takže vlastne tá téma bola veľmi dôležitá. No a potom vlastne som zistila, že ešte potrebujeme osloviť ďalších autorov a autorky a potom v podstate bola celý zdlhavý a bolestivý proces jednak prekladu, redigovania prekladu do angličtiny, korektúr v angličtine rodenými hovoriacimi, potom ja som znova korektúry ešte kontrolovala a potom ešte som to vracala korektorom, komunikácia neustále aj s autormi, vlastne autorkami. Možno by ste chceli aj vy k tej spolupráci niečo? Tak ja som sa vlastne ocitla akoby v úlohe žiaka, študenta, ktorý dostane istú úlohu, isté zadanie od svojej editorky a musí to zadanie splniť, takže vedela som sa potom vcítiť aj do pozície svojich študentov, ktorí istým spôsobom robia podobné veci. Ale stretla som sa naozaj s veľmi starostlivou editorskou prácou zo strany, aj zo strany prekladateľky, aj zo strany Ivankynej, lebo ja sa, proste ten môj text je, samozrejme, má istú podobu na konferencii, kde sa predniesie a tak ďalej, a istú podobu má potom, keď ho treba rozšíriť, keď treba myslieť na to, že do akého kontextu toho cieľového sa potom dostane. Je iné teda písať o hispanoamerickej literatúre na Slovensku, hovorím o svojom konkrétnom príklade, pre možného angloamerického alebo anglicky hovoriaceho, anglicky čítajúceho toho prijímateľa, takže napokon sa zistilo, že tej práce bude, to bolo to zaujímavá práca, ale že teda neskončila sa skončením tej konferencie. A pokiaľ teda sme videli obsah tej knižky, tak mňa zaujali z hľadiska toho výberu, ktorý spomínala Ivanka, ešte viaceré záležitosti a jednak, že v tom obsahu sa stretli autori z rôznych národov, ale aj generačne rôzni autori, aj autori, ktorí, pokiaľ si pamätám na tú konferenciu, tak tie svoje príspevky mali aj žánrovo a štylisticky inak zamerané, čo je samozrejme. A ešte aj tu vystupuje taký moment istej prajnosti, že nie vždy v našich kruhoch sa dostanete ponuku participovať na niečom, čo odmaká v úvodzovkách za vás niekto iný takýmto spôsobom, ako Ivanka odmakala v úvodzovkách celú tú logistickú prípravu tej publikácie. Takže ja som si aj to veľmi uvedomovala, že v tých našich akademických kruhoch je niekedy ozaj toto veľmi dôležité uvedomiť si, že aj spolu môžeme takéto niečo dosiahnuť, alebo to je to, myslím, cennejšie. Presne, pre mňa toto bolo vlastne najväčšie zadosťučinenie celej tej práce, že vlastne som mala možnosť spolupracovať s podnetnými ľuďmi a to bolo naozaj vlastne to, čo ma na tom najviac tešilo. Možno ešte, neviem, či chcete aj také tie konkrétnosti, že ako návrh na vydanie sa dáva, alebo to si viete aj naklikať vlastne na stránke
vydavateľstva. Koniec koncov, tu sú letáky aj tuto na stole, aj tam vzadu, tak môžete si prípadne zobrať, kto by chcel, aj tam ešte sú, neviem. Ja môžem povedať, že to vydavateľstvo bolo, v podstate to začalo takým tým, že ja som napísala proposal, vybrala som najprv vydavateľstvo, kde by sa to hodilo, napísala som proposal a potom som, kde teda už boli viac menej taký, kde už bola subsumácia tých obsahových častí, tých článkov, už som to mala takmer vo finálnej podobe, keď som oslovovala vydavateľstvo. Vydavateľstvo potom vlastne urobilo taký ten interný recenzné konanie a teda povedali, že sú radi, že môžu takú knižku vydať. A v podstate potom aj komunikácia s vydavateľstvom bola úplne v poriadku, aj tá podpora. Tým, že je to ale také vydavateľstvo, no nie je to Routledge, ako som teda povedala, tak gro práce spočívalo vlastne na mne, hej. Oni nerobili korektúry, alebo nerobili prosto aj formatovanie, veľkú časť formatovania som vlastne robila ja. Ale práve mi podpora bola, hej. Čo je ale teda najväčšia výhoda, sú vlastne tie možnosti propagácie a tá viditeľnosť. Najväčšia nevýhoda je, že sme dostali len 4 autorské výtlačky. Takže oni to berú bez ohľadu na to, koľko autorov tam je. Keby som napísala sama knihu, tak tiež dostanem 4, hej. Oni to brali ako editorka, ako jeden človek, že ja som teda zodpovedná za celú tú komunikáciu, čo som vybavovala všetky aj tie administratívne veci a tak, že v podstate preto to bolo takto. A v podstate toto, takto vyzerá táto stránka. Vidím, že už to má aj nejakú recenziu uvedenú, a teda neviem, či obsahovo možno, že asi ani netreba, jedine, že kolegyňa by chcela ešte niečo obsahovo ku svojej kapitole, alebo... Tak ja ozaj len krátko, ako som spomínala, moja kapitola sa volá Hispanoamerická literatúra na Slovensku s podtitulom Od periférie do centra a späť. To a späť je, myslím, s otáznikom. Takže vidíte, že snažila som sa zachytiť obdobie od objavenia prvých prekladov do slovenčiny z hispanoamerickej literatúry až po súčasnosť. A pokiaľ viem aj teraz z iných nejakých reakcií na tento text, aj na iné texty, kde sa tomuto venujem, tak samozrejme tých cudzích alebo zahraničných kolegov, prijímateľov zaujíma. Tiež tým reagujem na kolegyňu, ktorá mala príspevok o tých predslovoch a doslovoch, že ich naozaj zaujíma a veľmi ich zaujíma fungovanie týchto literatúr, ktoré sa v istom období a v prípade teda tej našej hispanoamerickej literatúry paradoxne v tom období najtvrdšej normalizácie ocitli zrazu v centre pozornosti, tak ich zaujíma presne tá genéza, že ako sa to mohlo stať a čo to spôsobilo, že taký text ako je Márquezov 100 rokov samoty, kde tam lietajú a znášajú sa a všelijaké magické prvky sú, že ako to mohlo vychádzať toľkokrát presne v tých 70. a 80. rokoch. A teda ten môj text, ako som pochopila potom aj z tých paratextov pripravených samotným vydavateľstvom, pravdepodobne toto ich zaujalo. A toto je aj téma, ktorá to trošku rozšírim, že zaujíma pravdepodobne teraz aj viacerých, nielen španielských, ale aj hispanoamerických literárnych historikov a teoretikov, pretože práve v súčasnosti akoby cítili potrebu sa znovu vrátiť k možnostiam tej svojej literatúry, že ako ju znovu dostať z tej novej periférie, ktorej je teraz, lebo aj u nás je tá latinskoamerická literatúra v súčasnosti znovu na periférii nášho záujmu, že ako ju znovu dostať viac do toho centra.
Takže práve teraz dostávame rôzne impulzy s kolegami, aby sme spracovali, aby sme do hispanoamerických kruhov dali alebo poslali nejaké svoje videnia, svoje vízie presne tej cesty, ktorou sa tá hispanoamerická alebo španielská literatúra dostala na Slovensku a ako tu fungovala v tom období, ktorému sa aj kolegynka venuje, ako tu fungovala, že ako bolo možné, že to tu vôbec fungovalo. A tam, preto som aj vystúpila, že tam práve sa ukázalo, a v tom článku je to prítomné, aj dôležitosť podoby tých doslovov a tých paratextov a toho všetkého, čím toto vydanie tej knihy bolo sprevádzané, pretože myslím si, že to je proste tá teória o tom a to vyabstrahovanie, ktoré my urobíme, to je jedna vec, ale ten literárny praktický život je druhá vec. Takže keď človek nejako dlhšie alebo hlbšie sa zaoberá touto problematikou, tak zistí tie vzájomné súvislosti, že sú naozaj poprepájané takými jemnými linkami a ukáže sa teda ešte jedna vec, že tak ako hovoríme o cenzúre a o ideológii a politiku a neviem, akých osobných zostupoch a pádoch na Slovensku, tak presne tak isto sa ľudia pozerajú na toto obdobie v Maďarsku, v Rumunsku, v Slovinsku, v Srbsku, v Chorvátsku, v Poľsku, v Česku a v súčasnosti akoby s odstupom tých 30 alebo akých rokov sa naozaj dostávame mnohé výzvy, aby sme sa zapojili presne do takýchto medzinárodných projektov typu hispanoamerická literatúra v strednej a južnej Európe. A ukazuje sa, koľko spoločných podvod mala napríklad cenzúra v Maďarsku, ale aj v Rakúsku, keďže to historické pozadie je spoločné. Čo všetko my máme spoločné s kolegami na Ukrajine, alebo v Poľsku, alebo v Rumunsku. A zrazu aj takýto článok, a tým sa vraciam k našej monografii, teda článok, ktorý hovorí o tomto a hovorí po anglicky a dostane sa, dúfam, distribúciou širšie, ako by som ho ja dokázala akokoľvek spropagovať po španielsky alebo po slovensky, tak myslím, že to je jedna z hlavných výhod alebo jeden z hlavných prínosov, ktoré pre mňa osobne účasť na tejto monografii má. Ďakujem. Ďakujeme teda za pozornosť.